Vyčerpáva ťa práca, iba v nej prežívaš zo dňa na deň? Nie je to náhoda. Podľa výskumu spoločnosti Gallup až 4 z 5 ľudí nie sú v práci angažovaní a iba sa v nej väzú. Šanca, že si jedným z nich, je pomerne vysoká. Možno si to už skúšal riešiť, vyšší plat, služobné auto, nejaké dni voľna navyše. Možno si už kvôli tomu dokonca zmenil prácu a získal ďalší balík benefitov. A chvíľu to fungovalo, ale potom sa to vrátilo do starých kolají. Vyčerpanie, únava, nezáujem. Prečo to nefunguje? Pretože všetky riešenia, ktoré si doteraz skúšali, iba snaha o odstránenie symptómov. Vytváranie pracovného prostredia, ktoré zamestnancov motivuje, je stratégiou HR oddelení posledných dekád a nie je na tom nič zlé. Má to iba jednu chybu. Motivácia nie je niečo, čo môžeš človeku dodať zvonku. Aby si mohol byť v práci nielen spokojný, ale aj efektívny, potrebuješ zmeniť prístup. Potrebuješ sa prestať snažiť byť niekým, o kom si myslíš, že máš byť. A máš byť niekým, kým už dávno si. A vôbec nejde o to, akú prácu máš. Ide iba o to, či ju vykonávaš v súlade so sebou. Správ si malý experiment. Zober si papier a pero a napíš 3-krát po sebe slovo motivácia. Ale nedominantnou rukou. Ak si pravák, píš ľavou. Ak si ľavák, píš pravou. Čo sa deje? Je to vyčerpávajúce. Výsledok nestojí za veľa a ešte si len začal a už chceš, aby to skončilo. Presne takto vyzerá, ak ideš proti sebe. Teraz pralož pero do dominantnej ruky a všetko sa zmení. Ide to prirodzene. Nie preto, že si motivovaný, ale preto, že robíš veci v súlade so sebou. Jednoduché, že? Paradoxne ľudia sa snažia rozvíjať samých seba presne opačným spôsobom. Koľkokrát si už počul vetu: zistiť, čo ti nejde, sprav si rozvojový plán a potom v tom budeš excelovať. Naozaj? Takže ak si pravák a učíš sa malovať, budeš sa to učiť ľavou rukou, aby tvoje šance stúpli? Tvoje vyhorenie a nízka angažovanosť v práci sú na tom podobne. Dôvod, prečo sa ti nechce, nie je ten, že si lenivý. Nechce sa ti preto, že robíš veci v rozpore so sebou. A to je to, čo ťa vyčerpáva. Keď objavíš, čo ti ide prirodzene a zistíš, ako to môžeš využiť vo svojej práci, zrazu ucítiš povestné flow. A veci pôjdu samé. Potvrdzuje to vyše 37 miliónov ľudí po celom svete, ktorí už ku svojmu životu pristupujú pomocou talentovej metodiky Gallup-Clifton Strengths. A to nie len v pracovnom živote, ale aj v komunikácii, aj v bežných životných situáciách. Princíp je jednoduchý. Každý máme 34 rôznych talentov. Nie tanec či malovanie, ale schopnosti ako strategické myslenie, kreativita, radosť z toho, že veci začíname alebo že ich dokončujeme. Prípadne z toho, že sme súťaživí alebo hľadáme harmóniu. Skrátka niečo, čo nám ide prirodzene. A hoci sadu talentov máme všetci rovnakú, každý máme talenty inak zoradené a to nás robí jedinečnými. Ak ideme na vlne svojich talentov a investujeme do nich čas a energiu, tak rastieme a meníme ich na silné stránky. Ak naopak bojujeme sami so sebou, stagnujeme a sme vyčerpaní. Je to iba o rozhodnutí. Chceš byť jedným z 80% ľudí, ktorí so sebou zápasia, alebo chceš byť jedným z 20%, ktorí robia veci v súlade so sebou. Ak ťa to zaujalo, začni jednoduchým testom. Zaberie ti to iba 3 minúty a odpovie ti to na dôležité otázky. Ako veľmi dnes zápasíš sám so sebou a či ťa práca teší alebo vyčerpáva.